Na rade sú správy v slovenskom jazyku, nech sa páči. Prezident Alexander Vučić po schôzi s českým prezidentom Milošom Zemanom vyhlásil, že dve krajiny strojnásobili obchodnú výmenu. Očakáva sa, že tá bude činiť v tomto roku 1 015 000 000 eur, z čoho vyplýva, že spolupráca môže byť ešte lepšia, počiarkol Vučić. Podľa jeho slov rozhovor so Zemanom bol obsiahly a účinný, hovorili o bilaterálnych vzťahoch a o konkrétnych problémoch. Vučić uviedol, že sa Česká republika stala jedným z najväčších investorov, štvrtým v našej krajine. Dodal, že početné sú aj investície a projekty najmä v oblasti dopravy a verejného osvetlenia. V rámci oficiálnej návštevy českého prezidenta Miloša Zemana dnes zorganizovali aj biznis fórum srbských a českých spoločností. Srbské ministerstvo obrany včera po návšteve čínskej vojenskej delegácie poďakovalo Pekingu za hospodársku a vojenskú podporu. Naše úrady uviedli, že Čína súhlasila s predajom vojenských dronov pre Srbsko, čo je prvý prípad vývozu čínskych bezpilotných lietadiel do európskej krajiny. Minister obrany Alexander Vulin povedal, že dodávka očakávaná v najbližších mesiacoch posilní srbskú armádu, ktorá získa spôsobilosti, aké v minulosti nemala. Továre nemeckej spoločnosti Maminger Konzerven Srbsko na konzervovanie uhoriek a papriky dnes v Gospodinciach otvorili predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič a minister poľnohospodárstva Branislav Nedimovič. Do tejto továrne nemecká spoločnosť investovala 4 milióny eur, zamestná 250 ľudí a vyvážať bude 7 miliónov fľašie konzervovanej zeleniny. Dokázali sme, že v Srbsku existujú podmienky na rozvoj spracovateľského priemyslu, povedal Mirovič. Vláda Srbska uviedla početné opatrenia v oblasti spracovateľského priemyslu. Schválili sme aj zákon o angažovaní sezónnych robotníkov v poľnohospodárstve, čo znamená, že bez problémov možno zamestnať nových pracovníkov, povedal Nedimovič. Pokrajinská vláda na dnešnej schôdzi schválila odporúčanie pre miestne samosprávy na území Vojvodiny, aby vo svojich plánoch a programoch ochrany životného prostredia určili opatrenia, ktoré umožnia zákaz používania igelitových tašiek do konca roka 2020. Toto odporúčanie vyplýva z deklarácie o ochrane životného prostredia v AP Vojvodine. V odporúčaní sa uvádza, že obce musia stanoviť podmienky používania igelitových tašiek na dodanie tovaru v predajniach. Taktiež by sa mali definovať materiály, z ktorých by taška mala byť vyrobená, ako aj práva a povinnosti obchodníkov v súvislosti s používaním igelitových tašiek v predajniach. Obciam sa odporúča, aby podnietili inovačné mechanizmy a modality, ktoré sú nevyhnutné na nájdenie cenovo dostupných alternatív, ktoré sú neškodné pre životné prostredie. Trochu hudby. V Selenskom dome kultúry odznel koncert pod názvom Festivalové spomienky. Boli to spomienky na odmenené skladby z minulých ročníkov festivalu Zlatý kľúč. Náš známy festival populárnej hudby Zlatý kľúč založili v roku 1970 v Selenči pod názvom Festival novokomponovaných slovenských ľudových piesní. Neskoršie sa toto hudobné podujatie rozrastalo a dnes je to už moderný festival propagujúci slovenskú populárnu hudbu. Predsa v určitom období Zlatý kľúč mal osobitnú zložku súťaž lirických skladieb. Bolo by škoda zabudnúť na kvalitné piesne, ktoré sa vtedy zrodili. V Selenčskom dome kultúry odznelo 20 práve takých piesní z bohatej festivalovej klenotnice. Tento projekt sme pripravili také 2 mesiace, s tým, že mali správca Šimani, mali na starosti to, že zabezpečia spevákov vlastne, vykontaktujú a zorganizujú, ktoré piesne sa budú hrať. Podali mi to, potom sme to cvičili s časťou orkestra, s druhou časťou, spoločné proby boli tu počas týždňov za nami a tak. Bolo nám krásne na skúškach, ale aj dnes večer. Až na to, že nám zhasla elektrika, ale ani to nás nevykolejilo, bolo také spontánne a príjemné. Pri výbere skladieb mám nazrečili tie skladby, ktoré boli odmenené a to hodnotili ľudia hudobne vzdelaní, tá komisia, ktorá hodnotila, bol aj ceny obecenstva, tak, tá najlepší tak hudbu. A potom som mal nazrečili aj to, kto to môže zaspievať. Tak aj jeden, aj druhý moment mi bol nazrečili a snažil som sa, aby to vypadlo tak, že sa to spevákom ľahne, že oni to naozaj zaspievajú tak, ako si ja to prajem. A potom bolo pravda
znači zladi Tonjinu, potom termini, pana doktorom sudi nasvići orkester, ali si misli, že dopadao dobro. O kvalite tihto pjesni sveči aj udaje, že sa njektore z njih veljmi pačili milovnikom hudbi, a časom zljudoveli. Cijeljom tohto koncertu je zahovać pred zabudnućim tijeto slovenske liritske pjesnje, lebo su sučastjom našho djetičstva. Stav motorických schopností detí na základných školách, to je názov projektu, ktorý podporila obec Stará Pazova v spolupráci s Krajským ústavom športu a športovej medicíny. Predstavitelia ústavu pripravia a zrealizujú motorický test asi u 800 detí, ktoré navštevujú 4. až 7. ročník základných škôl na území nášho okresu. S testovaním sa začalo dnes, a to v základnej škole Slobodan Cávkovič v Starých Bánovciach. Výsledky budú prezentované rodičom. Pri príležitosti Dňa zväzu organizácií záložných vojenských veliteľov a zaznamenávania storočnice od vzniku a pôsobenia tohto zväzu, organizácia záložných vojenských veliteľov v Novej Pazove pripravuje na zajtra slávnostné zasadnutie, ktoré sa uskutoční o 18. hodine v šachovom klube. História siaha ku 15. septembru v roku 1919 v Belehrade, kedy vzniklo Združenie záložných oficierov a vojakov a vzniklo na prvé výročie, kedy sa prebili cez Solunský front. Vo štvrtok dážniky nebudeme potrebovať. Má byť sucho, polooblačno, približne do 14. hodiny bude len slnko a potom nad naše územie vietor z východnej strany prinesie oblaky. Teploty od 23 do 32 stupňov. A týmto sa končia dnešné správy. Ďakujeme, že ste boli s nami. Majte sa pekne.